Po obnove Mariánskej sochy Imakuláty v popradskej mestskej časti Matejovce pristúpilo mesto k reštaurovaniu ďalšej plastiky. Obnova Imakuláty vo Veľkej bude opäť v rukách sochára Štefana Kovaľa. Popradské mariánske stĺpy z 18. storočia majú takmer 300 rokov a sú významnými kultúrnymi pamiatkami. Zachovanie tohto dedičstva je tak aj v záujme mesta. My sme si ešte v minulom volebnom období naplánovali záchranu Imakulát v meste Poprad. Je to taká rarita, že mesto Poprad má 5 Imakulát, z toho sme radi, že dve sú už opravené. No a nasleduje ďalšia. Je ňou Imakuláta z Veľkej, ktorá bola zo svojho pôvodného miesta zosadená už 26. októbra. Hoci je o niečo menšia ako predchádzajúce dve, stále má rovnaké atribúty mariánskeho stĺpu a tiež približne rovnakú umeleckú podobu. Reštaurovať ju teda bude rovnako opäť akademický sochár Štefan Kovaľ. Zdemontovali sme tak sochu, hlavicu, ako aj zvyšok architektúry. Všetky súčasti stĺpa sme odviezli ku mne do Vyšných Ružbách, do ateliéru. Začnem pracovať na domodelácii chýbajúcich častí tvaroslovia na Imakuláte. Samotný proces však nebude jednoduchý, nakoľko aj táto Imakuláta bola v kritickom stave a v minulosti jej predchádzalo niekoľko neúspešných pokusov o domodeláciu. Ja na základe svojich skúseností, pretože to je už, myslím si, že 7. Imakuláta v poradí, ktorú som doteraz realizoval, sa pokúsim teda nájsť to tvaroslovie správne, aby teda vyhovovalo predpísaným určitým pravidlám po každej stránke. Podobne ako pri dvoch predchádzajúcich mariánskych stĺpoch pôjde o vytvorenie vernej kópie a popri tom by úpravou mal prejsť aj priestor, na ktorom bude postavená. Získa týmto Poprad nielen vynovenú kultúrnu pamiatku, ale chceli by sme, aby sa aj táto časť, ktorá je pred kostolom na tomto maličkom námestičku, trošku aj prispôsobila a upravila a vlastne, aby tá Imakuláta mala dôstojné miesto. Pôvodná plastika sa zachová, umiestnená by mala byť v priestoroch kostola vo Veľkej. Podobne tak, ako bol vo štvrtok uložený originál Matejovskej Imakuláty do kostola svätého Štefana Kráľa, kde bude odteraz jej nové miesto. Si myslím, že teda je to ideálny stav, aby doslovne obyvatelia mesta ju mali v dosahu. Je veľkou vzácnosťou, že sa v meste postupne darí tieto originály mariánskych stĺpov chrániť a tak ich uchovať pre ďalšie generácie.